Hovorili ste, že chcete hrať OK, keď budete odhadzovať puky. Dá sa už podľa tých prvých tréningov povedať, že tí hráči, aké majú sebavedomie minimálne? Hodnotil by som tak, že úplne nie ideálne. Ako jasné, že každý prichádza z tých klubov, má svoje úlohy, svoje kompetencie. Niekto hrá, neviem, v prvých dvoch peťkách, kde je častejšie nasadzovaný. Aj ten ice time majú väčší. Niektorí sú nastavení tak, že hrajú, ja neviem, KHL, proste nejakú štvrtú peťku, kde majú ísť na chvíľu, vydať za seba všetko a idú striedať. Takže určite tie ruky sú proste zviazané a tá vyhranosť tam chýba. Takže ja ich osobne teda hovorím, za tých pár hodín som sa snažil teda ich nejako motivovať. Snažíme aj teraz do ďalších tréningov, aj zápasov budem určite tlačiť na nich, aby tie puky sa snažili neodhadzovať. Samozrejme v tých rizikových situáciách tam musíte to riešiť jednoducho aj na hodením, ale proste ja chcem hrať hokej, fakt akože teraz aj keď vidím svetový hokej, tí hráči vedia v rýchlosti tie puky udržať a presne prihrať na hokejku a proste v rýchlosti vystreliť, proste ten moment prekvapenia mi tam chýba niekedy, takže naozaj tí špičkoví brankárov teraz je ťažko prekonať, takže musia byť naozaj dôrazný a rýchly. Ktorý hráč sa vám zdá v takej najlepšej forme možno? Čo, ťažko to je hodnotiť, ako z tých tréningov to sa nedá, to uvidíme v zápase, lebo hovorím, ten tréning ja ani som nechcel, aby išli úplne naplno, aj keď samozrejme sa snažia, proste korčujú, bolo vidieť, že sa nejako ani nešetria, ale nedá sa to v tréningu vyzistiť, ani sme nehrali proti sebe, samozrejme v tých situáciách, hovorím, čo sú, nacvičujeme, takže bolo to potrebné celé prejsť a neviem to úplne zhodnotiť. Po psychologickej stránke, v čom je to teraz pre vás ako trénera špecifické, že ako tých hráčov motivovať tejto situácii, ktorá je v slovenskom hokeji. Zažili, asi ste také niečo ešte nezažili. Málo trénerov také niečo zažilo. Nie, no je to celé, hovorím, celá tá situácia vlastne, jak začala celá sezóna, aj s tým, čo vlastne, furt sme pod tlakom, furt niečo naháňame, nie sme v takej úplnej pohode, no, takže je to naozaj také vyčerpávajúce niekedy. Takže dúfam, že to jedného dňa sa proste ustálí a budeme trochu spokojnejšie. Tí mladí hráči, čo sú to možno prvýkrát, vidno na nich odhodlanie, alebo niektorí sa možno aj boja? Ako je to po tej také psychologické stránke medzi nimi? Nemyslím, ako zatiaľ som nevidel, že by tam bol nejaký rešpekt. Ako tí mladí chalani, hovorím, snažia sa, dobre korčujú, však hrajú, ako každý hrá v tých mužstvách, proste kvalitný hokej, takže hovorím, je to len vec, jak si budú veriť a jak vstúpia do toho turnaja. Dnes napísal pán Šupler, že vlastne podobná situácia pred nemeckým pohárom bývala pravidelne, že veľa ospravedleniek, takže je to možno aj taký typický nemecký pohár, že ten tým je taký šielako poskladaný. A tak ako to presne, to, čo som čítal, ten článok, to bol jeden naozaj geniálny článok, však poznáme sa pánom Šuplerom dlho a fakt to bolo také trefné, by som povedal, veľmi pekné. No a hovorím, tak bohužiaľ, no tak každý nemecký pohár je vlastne taký prvý a veľa hráčov je vyťažených, preťažených, zranených, ale zase na jednej strane, ja si myslím, že títo hráči, hovorím, všetci, nikto nešpekuloval, ešte sme mali ďalší hráčov, čo sme sa vlastne museli rozhodovať, že koho zoberieme. Takže akože si myslím, že tam bol dosť veľký pretlak aj hráčov, ktorí aj pravidelne hrávajú a teda mohli by zasiahnuť teda do toho turnaja. Pýtal som sa Romana Kukumberga, ten povedal, že sa toho nebojí. Pýtal som sa na to, že či sa nebojí toho, že keď sa skončí bojkot, či sa tá kabina nejako nerozdelí, že či to nehrozí. Lebo teraz sme videli nejaké reakcie, napríklad Zdena Cháru, že sa mu nepáčia títo traja hráči, čo spravili. Ako je to vec názoru. Ja hovorím, ja už som povedal, ja toto už nejdem riešiť, je to na nich. Ako ja som sa pustil proste do boja. Ja proste chcem, aby sa ten hokej posunul niekde, snažím sa vplývať na to, ja osobne teda, jak hovoril aj pán Šuper, ja si myslím, že sa to dá riešiť aj spôsobom, že dať sa dokopy a proste niečo vymyslieť. Určite treba v tom hokeji zmeny, určite treba nadstaviť celý ten systém ináč, čo sa týka už, ja neviem, či mládeže, či dospelého hokeja, no, zlepšiť úroveň akože najvyššej ligy. Takže hovorím, ja tomuto sa ťažko vyjadrím. Oni majú svoje nejaké presvedčenie a to ja asi už nezmením.